Tak toto je slovenský parlament. 150 vami volených poslancov, ktorí prijímajú zákony. De facto určujú vývoj v našej krajine a mali by riešiť aj každodenné problémy slovenského národa, lebo sú zodpovední aj za vašu životnú úroveň. Priatelia, ste spokojní s poslancami? Riešia aj vaše problémy? Problémy regiónov, miest a obcí? V Národnej rade by mala vládnuť odbornosť a slušnosť, argumenty, nie hádky. A tiež dôstojnosť a nie cirkus. Nech je parlament mozgom riešení problémov, ktoré ľudí trápia. A nie lacná cirkusová aréna, kde rozhoduje všetko iné, len nie zdravý rozum. Som Pavel Haďari, advokát. Advokát tých slabších. A na kandidátke Sme rodina ma nájdete pod číslom 23. Vedie rok 2023.